Tieto dve blúzky ideme dnes prešiť podľa Pinterestu. Tak, toto je táto zelená košela, podľa mňa je nádherná. Akože ten botísk, teda tie pasiky, vzor, to je to slovo, je úplne krásna, cutesy, na leto dokonalá, ale aj tie gombiky sú proste, že 3 gombiky za sebou, ja by som to v živote takto nenosila a ani ten linčik sa mi úplne nepáči, takže z toho sa idem pokúsiť urobiť niečo takéto. Uvidíme, ako to pôjde. Ja ukážem nejako cez najskôr predstavu, ako si to predstavujem, hej, čiže ja by som asi zahla tieto goliere, tak robím, že by som len tie gombiky možno odpárala a takto to celé zašila, že by som to mala takto zahnuté. A potom by som to odstrihla asi možno v takejto nejakej dĺžke. Čiže by som dostala nejakú látku a z tej by som mohla urobiť malé šnúrky, mašličky a tie by som dala asi, že sem, že uvidím. Mám svoj malý odparovač, takže teraz len idem, že gombík po gombíku. OK, biči, zbavili sme sa všetkých gombíkov. Ostali tu už len takéto nitky po nich, tak tie už len povyberám a dám dole asi aj gombiky z týchto rukav, lebo podľa mňa nebudem chcieť si asi viazať na gombík. Prevrátila som si tú košelu naopak, hej, čiže tú peknú vonkajšiu stranu mám teraz na vnútru, aby ste videli, že, aby som ja skôr videla, že ako cca si chcem zahnúť. Ten pás si zahnem nejako takto a po celej dĺžke si dám špendliky. Na týchto koncoch je najdôležitejšie, aby toto tu práve ladilo. Tejto strany. Nice. A to spravím po celej dĺžke. Prvý problém, už mám zaspinkované do celého konca, ale teraz prichádza čas na golier, to hore, hej. Plán je, že to tiež odpáram a nechám to iba do rovna. Problém ale je, že táto košela je proste old school vintage a ona je tak dobre ušitá, že sa to strašne ťažko ešte aj pára. To je proste pain, že tu je každý jeden šev je krásne zakrytý. Krásna práca, ale teraz je to pain. Bohužiaľ, ale zastrihnem to len trošku. Je to teraz takto pekne celé zakryté. Trošku som to nakoniec ostrihla viac ako som chcela. Obidve strany sú zašpendlikované. Ideme šiť. Teraz tam dávam pomaly túto látku a chcem, aby to bolo zašité čo najtenšie. Takto. Hej. Tuto to je na 10. Prvý stiek urobím ručne, lebo je to tam blízko toho konca. Funguje, ale dám ešte spätný chod, nech to drží dobre. Celé je to tu takto zašité, potom pásiku. Ešte tento kus tu zašijem tak, aby bolo pekne spolu rovno. Idem teraz na druhú stranu, ktorú urobím úplne rovnako, že tiež si to tam dám a budem sa snažiť urobiť nejako rovnako. Obidve strany mám zašité, idem si to dať na seba. Takže takto to je teraz zašité, on to skoro ani nie je vidno poriadne tie švy. Dám si to na seba. OK, toto príjemne drží. Musím vyriešiť hlavne tento golier, ako chcem spraviť. Ale rozumiem, že to len takto nejako zahnem a zašijem to podľa toho, ako som to robila toto tu predtým. Hi! A ja neviem, či chcem teraz celý ten golier ja a zašijem to nejako. Tu som to dosrala, už som to odstrihla. Lebo to by sa dalo len takto zahnúť cca. Urobím, že to proste iba takto ten golier tam zahnem a zašijem ho tam. Robím podľa mňa veľmi zaujímavé rozhodnutie, že ja z polky tohto odstrihnem polku tohto golieru takto nejako po celej dĺžke, aby mi ostali tieto ruffles a po prípade ich možno použijem niekde. Či to je dobrý nápad, absolútne netuším. Je to dobrý nápad? Beriem späť, ja to len po celej tom golieri zahnem a zašijem tak, ako som doteraz zašívala zvyšok. I think I did it. A to takto nejako, hej, že límček, že som to celé takto pozahínala. Tuto to proste iba zašijem. Tak, idem sa snažiť nadviazať na tú čiaru predtým. Je to tu nejako takto zašité, nie úplne veľmi profesionálne, ale toto je veľmi skúšobné kolo. A budem to musieť odpárať to, čo som teraz zašila,
a musím odstrihnúť celý ten golier, lebo je to príliš pevné a ono to potom zle drží. Tu mám zašiť ten golier, takže to musím všetko odšiť, celú moju tvrdú prácu musím dať teraz preč. Možno je to chyba najväčšia, akú robím. Ok, vidíme tento golier. Predstava je taká, aby to išlo namiesto tohto, aby to išlo takto. Ja teraz potrebujem hlavne toto všetko takto zahnúť, aby som to mala potom pekný. Museli sme ísť do kúpeľne, lebo všade inde je otrasné svetlo. Podľa mňa som to spravila. Takto to vyzerá odvnútra. Nič pekné. Toto je veľmi neprofesionálne. Ale zvonku to podľa mňa vyzerá nositeľne. Ja to zahnem ešte viac, potadiaľ to nejako, musím si to naznačiť. To ešte zašijem off camera a taktiež dĺžku. To by som chcela asi potadiaľ to mať. Ale mám takto položenú, naznačila som si rovnú čiaru a idem to odstrihnúť. Toto si odložím ešte na mašličky, ktoré budem chcieť robiť tu. A toto vlastne len takto mám v pláne zahnúť a zašiť podĺžku, aby som mala pekný steh na druhej strane. Už to trošku nezvládam robiť. Už to robím asi 3 hodiny, pri sám Bohu. Ako si môžeme všimnúť, už nie sme doma. Už nie sme na dedine, sme momentálne u mňa v byte, v Brne. Sme na tom zatiaľ takto, ďalší krok budú šnúrky, ktoré chcem našiť. No, tu mám jednu, takže vlastne urobím 4 šnúrky z týchto zvyšku kusku látky, takže to idem musieť nejako prepočítať. Teraz je to takto škardo zašité, ale ideme to prehodiť, čo znamená, že si zicherku dám takto z jednej strany a potom ide do kanáliku a opatrne sa prevedie až na druhú stranu. Hodina pravdy. Okidoki, mám ušité svoje 4 somarinky. Skúšala som ich potom na konci zašiť nástroji a vôbec to nešlo, lebo to príliš malé som ich spravila, tenké. Mám tu naznačené, kde by som ich mala mať, takže tam idem. OK, mašličky máme takto ušité. Akože v pohode, znútra to vyzerá už horšie. OK. A rozmýšľam, že rukavy by som spravila len takto. Že vlastne toto len odstrihnem. A nechám tam aj to Včko, nech je to také akože voľné. Až len tam urobím obyčajný steh. Neuveriteľné sa stalo skutočným a ja som to po neviem už akom strašne dlhom čase, keď som začala na tento projekt, som to konečne došila. A som podľa mňa aj spokojná, čo je ešte viac prekvapivé. Budeme si to vyskúšať. Rukavy som dokončila nakoniec takto, že som to vlastne iba veľmi zašila a toto Včko som tam nechala, že nech sú také voľné. A tu sa to dá teda zaviazať. A podľa mňa pesto modrou a zelenou a bielou to vyzerá moc hezky. Hej, že taká chill, cool. Možno aj, že len čisto s podprsenkou a s čiernymi riflami by to bolo ok, ale takto na YouTube si myslím, že tielko je v pohode. Ja tielko si viem predstaviť, že reálne takto by som to proste mala, že by som išla do mesta na zmrzlinku alebo si čítať do parku. U koncu tohto projektu som už bola dosť frustrovaná, už sa by to nechcela robiť, ja už som na to kašľala, ale ako náhle som videla, že OK, dáva to zmysel, tak som už to chcela dokončiť, takže je to dokončené. Na budúce by som chcela skúsiť niečo takéto. A ak vás bavia tieto šiace videá, tak budem pokračovať. Ak nie, tak ja budem stále na ďalšie, ale už to, možno to dám na nejaké skrátené veci na TikTok. A tak, takže sa majte krásne. Napíšte mi, čo si myslíte. Podľa mňa cool. Majte sa krásne. Bye!